Ahojte v podcaste z Garáže na pódium. Dnes je tu so mnou Martin Kramer. Ahoj Martin. Ahoj Tony. Ahoj, ďakujem, že si prišiel. Ďakujem. Ja som ťa pozval a poznám ťa najmä ako učiteľa. A chcem začať rovno takou hlbšou filozofickou témou, že prečo človek, ktorý má tvoje hudobné schopnosti, nadanie, ktoré je veľké, ktoré je nadpriemerné, tak nesebecky odovzdáva najmä tie informácie mladším, alebo aj, že do veľkej miery sa sústredíš na to, aby si to posunul ďalej, aby si to naučil iných ľudí. Aké sú možno tvoje, neviem, motivácie? Mm-hmm. Tak ono to aj spolu súvisí. Mňa vždycky, teda keď som chodil na konzervatórium, tak viedli profesori, že samotná tvorba a produkovanie hudby, písanie, skladanie je úzko spojené aj s pedagogickou činnosťou. Spomínam si na môjho profesora skladby, ktorý mi hovoril, že náš velikán Eugen Suchoň vyučoval na pedagogickej fakulte a kladol teda veľký dôraz na to odovzdávanie vedomostí tej mladšej generácii. Tak to bol pre mňa taký bod. Ale aj sám od seba som na to nejako prišiel, že keď potreboval som nejakého hudobníka, nebol vždycky ako po ruke hotový človek a mal som v sebe, cítil som nejaké také učiteľské vlohy a tak nejak som to objavil, že veď ho to môžem aj ja, povedzme, naučiť. Uh-huh. A postupne som sa k tomu tak nejak dopracoval, že teraz aj vyučujem. Uh-huh. Ako si sa ty možno dostal k takej tej svojej interaktivite, alebo to, čo teraz poviem, myslím v dobrom, ty nemáš bežné praktiky, ty máš so svojimi žiakmi aj kapely. Myslím, že v piatok začínate sa snažiť o buskerovanie, o hranie na ulici. Áno, áno. Chodíte na výlety, usporiadávaš menšie podujatia, festivály. Vieš, že kde a ako bol ten proces, keď namiesto toho, aby k tebe žiak prišiel dva razy do týždňa, raz do týždňa a zahral, čo má, išiel domov, s tými ľuďmi žiješ, ako s kolegami hudobnými. Kedy sa to začalo? Áno, áno, alebo ako a kedy? No tak postupne, tak ako som hovoril, že chcel som dať dohromady nejakú partiu. Tým asi, keď som prešiel už do toho zamestnania, tak sa to spojilo dohromady. Že som začal vlastne to robiť, čo som prirodzene robil popri, ja neviem, štúdiu. Ja som študoval na vysokej škole elektrotechniku. Tam som sa zaoberal tak zvukovou technikou a popri tom som vždycky hrával a po škole som v podstate skúšal aj na tom poli elektrotechniky, aj som vyučoval a aj som sa snažil do nejakého štúdia dostať, ale prirodzene sa to nejak tak vyvinulo, že mňa tá práca s ľuďmi aj baví. Uh-huh. A Chápem asi. V tomto podcaste rozoberáme najmä, teda nie najmä, ale vždy rozoberáme začiatky a prvé koncerty. Ty si na to taký super špecifický človek na otázku, že ty si zažil veľa prvých koncertov niekoho.
Aj dajme tomu, že nie že prvých skúšok, ale to, že keď ten žiak začne hrať na ten nástroj, tak vieš, že čo je možno taký podľa teba, ak je spoločný menovateľ pred tými koncertami a nejaký taký, ak je recept, aby ten prvý koncert vyšiel? Tak ja tých naozaj tých prvých koncertov som zažil veľa. Možno by sa dalo povedať, že každý koncert je tak trochu prvý koncert, lebo stále to prostredie je iné. A možno aj v tom vidím taký recept, že aj keď človek už má, povedzme, nacvičenú tú skladbu, tak ju hrať v rôznych priestoroch, aby sa naučil prispôsobiť sa tomu prostrediu, aby sa tam cítil doma. A to, povedzme, žiak alebo hoci kto vystupuje, s týmto sa vlastne stretáva, že on si to môže nacvičiť, ja neviem, doma alebo v triede nejako, ale ten moment, kedy príde na to pódium a ešte tam prídu ľudia, je ako úplne niečo iné. Áno, áno. A vtedy nastáva to, že ako môj profesor zase hovoril, to, čo máš nacvičené doma, je jedna vec. Ale to, čo máš nahraté na pódiu alebo odohraté, to je druhá vec. Ako keby sa ti natáčajú kilometre cvičenia jednak doma, ale aj toho praktického cvičenia alebo praktického hrania na pódiu. Áno. Takže to je samostatný taký... Chápem. Ale teda hovoríš, že možno, že recept dá pripraviť sa na to, že keď cvičí ten žiak, ten kto, ale nemusí byť žiak, hoci kto ide na prvý koncert, je dospelý človek, tak tú pesničku cvičiť na čo najviac miestach, napríklad, meniť tie prostredia, aby nebol závislý od toho, že zahrám to u seba v izbe. Aby to dokázal zahrať. Sú na to rôzne recepty, či už to hrať pred nejakým kamarátom alebo pred rodičmi. Potom ešte taký bol recept, že skúsiť sa nahrať, či už iba zvuk, ešte aj video, a potom sa vidieť, že ako vlastne tam vyzerám. Ono samotné to spustenie nahrávania vytvorí v človeku taký pozitívny stres a musí ísť do takého vyššieho výkonu, by som povedal, a vtedy sa ukáže, že musím vedieť tú skladbu, čo ja viem, na 120%, aby pri tej zmene prostredia alebo spustenia nahrávania, alebo že niekto príde, aby som to zahral aspoň na 100%. Lebo keď to mám naocvičené dobre na 98%, tak nastane zmena tých podmienok a zrazu to padne na 80%, a potom už to závisí od tej psychiky človeka, že či to dokáže uniesť, že áno, áno. Už som sa pomýlil, alebo tak, že nemôže to vtedy pustiť, musí ísť ďalej, aj keď sa povedzme pomýli, ale to už je tá prax. Je podľa teba možno tie percentá, čo sa dajú nahnať? Dajú sa nahnať možno jednak tým, že cvičíš nejaký pár, nejakú pesničku sám komplikovanejšie? Ale možno trebárs aj pokiaľ, ale toto je možno riskantné, že rýchlosťou. Vieš, povedzme, že je niečo 115 BPM a ja si to nacvičím 150 a potom, keď to príde tých 115 a dokážem to zmeniť alebo mám klik, tak zrazu to bude s prstom v nose. Určite. Môžu to byť obe tieto veci. Takisto aj pomaly. Á. Zase jeden kamarát vždycky cvičieval veci pomaly. Že úplne si zase spomaliť, vieš, a každý ten tón vyhrať, lebo to tiež dokáže s človekom narobiť, že čo to vlastne hrám. Takýto zlozvyk ale majú, myslím, že najmä gitaristi, ale aj bubeníci,
že niečo teraz si počúvam, učím sa a rovno to chcem, že a nie, že tak, ako to bolo, ale ešte rýchlejšie do toho začnem, vieš, a potom spomalíš a zistíš, že jasné, zakrývaš. Áno, jasné. Pri tom zrýchlovaní môže prísť k tomu, že nie, nejakú pasáž iba prebehneš a niektoré tóny tam potom akoby zaniknú, ale keď to spomalíš, asi obidve metódy by som odporúčil. Áno, áno. Mne moji teda bývalí spoluhráči, tvoji žiaci, hovorili takú hlášku, oni ju mali od nejakého učiteľa, neviem, či ju mali od teba, že budem to parafrázovať, nebudem to presne, ale že kto to nevie zahrať pomaly, tak to nevie zahrať. Neviem, či to je tvoja, alebo to oni mali od niekoho iného. Aj, no môže byť, tam bolo viacero takých ako úsmevných tých ako zákonov, alebo čo si, ja som si teraz spomenul na jednu ďalšiu, že kto nevie hrať potichu, radšej nehrá. Aj to, a neviem, či to nebolo náhodou potichu. Vieš, ale, že som si to ja pomýlil, aj toto hovorili. To bolo možno už v súvislosti s nejakou mojou takou netrpezlivosťou alebo čo, lebo s tými žiakmi dosť často je to také, že človek už potom, keď nevládze, tak už povie všeličo. Hej, hej. Bavíme sa tu o cvičení ako takom a teraz taká základná otázka, ktorú som preberal s ľuďmi veľa, preberal som ju s inými hudobníkmi, ale nepreberal som ju asi nikdy, že s hudobníkom a učiteľom zároveň, a teda hudobným učiteľom, cvičenie versus nadanie. Vieš, že koľko je v tom, že niekto prídu dvaja žiaci, ktorí nevedia hrať, povedzme, že na bicie, lebo to je im blízke, a teraz, že o rok je jeden z nich oveľa ďalej ako ten prvý. A koľko z toho je, že ten, čo je lepší, viac cvičil, a koľko je z toho, že mal lepšie predpoklady? Tak bolo na to také príslovie. Jedno bolo také, že talent je 90% driny, ale ja som na to ešte mal takú druhú akoby tiež druhé také ščení, ako by čo si povedali. Ale teraz by to nejako vypadlo. Že, lebo z tohto vyplýva, ako keby bol zvýhodnený ten, áno, presne. Kto má talent. Áno. Ale možno, že povedz svoj názor, že svojimi slovami. Aj v rámci tej driny je to 50-50, alebo alebo ťažko na to odpovedať? Ťažko mi je na to odpovedať, aj keď mi to teraz vypadlo. No. Uh-huh. Ťažko mi je na to odpovedať. Jasne, však ako veď tie názory sa rôznia, to sa netýka iba hrania, to sa týka aj vôbec názorov na všeobecne výchovu a správanie ľudí, že ako to je, to sú úplne iné smery, takže my to tu nevyriešime. Môžeme ísť. Ja už som na to prišiel. No poď. Talent je 90% driny a ja som si to otočil ešte tak, že drina je 90% talentu. Uh-huh. Môže byť? Chápem. Teraz je to vlastne 50-50. Uh-huh. Nie? Že, uh-huh. Že ono, človek tým cvičením aj objavuje ten talent. Aha, že vlastne ty môžeš jakoby sám seba, aby som to možno tak prirovnal zase so svojím nástrojom, že začneš hrať, naučíš sa tie základy v 4-4 a potom objavíš odtime, objavíš trioly, objavíš synkopy a najprv je ti to neprirodzené, naučíš sa to a potom už zrazu s tým pracuješ, napríklad so swingom. Áno. Ako keby si to vedel vždy. Takto môžem chápať to objavovanie talentu cez drinu? Áno, určite. Že tým, že človek sa tomu začne venovať, objavuje nové
akoby oblasti. Áno. Keď sme spomenuli tie bicie, teda rytmy, nové rytmy a niečo, čo vôbec na začiatku nevedel zahrať a povedzme niekto by mu povedal, že ty si akože nemáš talent alebo čo. A potom už keď sa tieto rytmy naučí, tak učí sa ďalšie a ďalšie a zrazu mu niekto ďalší povie, že fí, ty máš ale talent. Uh-huh. A na začiatku by to tak vôbec nevypadalo. Uh-huh. Áno, áno. Napadla mi jedna príhoda. A dúfam, že poviem správnych ľudí, že sa nestrápnim. Ale bolo to v 80-kách došiel, myslím, že bol to basák. Tri kapely v tomto boli. Boli to, myslím, že Ramones, Sex Pistols a Motorhead, niečo z týchto ľudí. A jeden z týchto budúcich basákov prišiel za tým existujúcim niekde v klube a tak, že by ho naučil hrať na basu. Ako no name, vieš, akože nevedel ešte nič. A dokonca neviem, či to nebol Nicky Six, neviem, musím si túto príhodu pozrieť, ale pointa je v tom, že mu povedal ten, čo už vedel hrať. A to myslím, že bol Lemmy Kilmister, že ty zabudni, že budeš hrať na base. A on potom sa stal basákom nejakej známej rockovej kapely, že taký príklad toho, vieš, že dá sa to naučiť. Spomínali sme aj Toma Michalčáka pred podcastom, tak on napríklad má názor, ktorý mňa prekvapil, že sa dá naučiť aj spievať, čo sa tiež veľmi rôzni. Čo sa už hovorí, že sa nedá hotovo, tak neviem, možno v tomto tvoj nejaký naspev, insight. Dve veci mi teraz napadli, ako hovoríš aj o tom, ono môže to vyvolať aj pozitívnu reakciu u toho žiaka alebo u toho záujemca o učenie sa, že mu niekto povie takúto silnú vec, že ho v podstate odpíše, ale o to viac potom ten človek na tom pracuje, až sa stane takým basákom, ako si povedal. Áno. A druhá vec, že naučiť sa spievať. Myslím si, že každý vie spievať. Alebo môže sa naučiť spievať. Zoltán Kodály, hudobný skladateľ, myslím, že pochádza z Galanty. A myslím, že sme sa to na škole tak učili, že on mal taký prístup, že každý, kto chodil teda v tom jeho učebnom systéme vzdelávania, kto chodil na tú jeho školu alebo do jeho školy, tak mali povinný aj spev, že každý teda musel spievať. No a ja to ináč tiež tak robím, že lebo ten hlas je prirodzený nástroj človeka a má veľmi blízko k uchu. Až teda rozumieš, že teda sú muzikanti, ktorí tak to je druhá cesta, učíš sa podľa nôt, ale učíš sa aj podľa ucha. No a keď to ucho nemáš, tak noty môžeš, vieš, poznať, ovládať na 1000%, ale nezahráš nič na ničom. Si myslím ja, že pokiaľ aj to ucho necvičíš. Nevylepšuješ. No, no. Tak, to je všetko je to spojené. To sú rôzne cesty k tomu, aby človeka, aby to tú ľudskú dušu alebo jeho osobnosť do toho vtiahlo. Že, lebo ten žiak alebo hudobník stretáva sa s tým a nejde to a neviem čo. Ale vtedy, keď zistí, že aha, už to počujem alebo už to viem zahrať, tak ho to motivuje, aby išiel ďalej. Jasné. Bavili sme sa o tom, že si hral aj so svojimi žiakmi, že hrávaš. Môžeme si pustiť ukážku, čo máme pripravenú. Doktor Prámeň, ak správne viem. Áno. Thank you.
rezidencii. Áno, sme len diagnózy, hlavný kvíľa, výkon vlastnej viny. Tak doktor Prameň, ja som si spomenul, ako som to počul prvý raz aj vás pred 2 rokmi, alebo pred, neviem, či nie, pred troma. Pred 3 rokmi v Šali na Western Show. Chcem sa opýtať vlastne toto, by sa dalo povedať, že už boli tvoji bývalí žiaci všetko, čo si s nimi hral. Teraz, že vieš, prídete, ako musíte tie songy nacvičiť, celý setlist. A tak teraz oni už sú po škole, tak je to, si myslím, že kapela ako možno, že každá iná, že aj ja som hral s výrazne mladšími ľuďmi a tak ďalej. Ale keď takto začneš cvičiť s tými ľuďmi, keď sú ešte žiaci, keď sú ešte, povedzme, možno druhostupniari, tak či tam není od nich nejaký taký ostych alebo čo? Vieš, že teraz alebo rešpekt priveľký, alebo strach, že s učiteľom hrať, s učiteľom cvičiť ako so seberovný, že ty si na klávese a niekto do toho bubnuje, niekto do toho hrá gitaru. Vieš, či sa neboja možno? Tak otázka je, či sa nebojím ja. Vieš, že určite je ten ako keby vekový rozdiel je cítiť, ale tým hraním ono sa to pomaly tak ako preklenie. Uh-huh. Že lebo keď sa do tej hudby ponoríme a začneme robiť na nejakej skladbe, tak každý tam vstupuje sám za seba a každý sa môže pomýliť. Uh-huh. A ja. A ide o to, aby sa navzájom tí hudobníci podržali a uvoľnili. Hlavne, aby to z nich mohlo výjsť. Uh-huh. A to sú rôzne, by som povedal, aj metódy na to, ako sa tak zosúladiť, či už takým bubnovaním spoločným, alebo spievaním, alebo aj tým hraním na ulici, ako si povedal, že tiež tomu sa snažím venovať, kde človek objavuje to, čo z neho vychádza a začína si viac veriť. Áno. A môže byť mladý hudobník už taký výzretý, že je si taký istý sám sebou, že kľudne môže hrať aj s výzretým hudobníkom, ktorý je od neho o mnoho starší. Áno, áno. Ale vieš, že s tvorením, tvorenie možno, že nemá tento gen na tvorenie, alebo nechcem hovoriť, že gen, ale jednoducho nevie tvoriť každý. Alebo možno si to o sebe len tí ľudia, že nemyslia, nevedia to, ale každopádne, že sú ľudia, ktorí o sebe tvrdia, že ja tvoriť neviem. Hej, a že hrajú treba z kavery, hrajú ľudovky alebo takéto veci. A teraz, či si sa s niečím takýmto stretol, keď si nejakých žiakov k sebe zobral, že možno nevedeli si niečo najprv vymyslieť a museli sa do tohto procesu dostať. Vieš, ak to myslím, že my ak keby, a ja som sa s tým takto stretol, že sú hudobníci, ktorí stále čakajú part, že daj mi, ja neviem, že príklad, alebo noty, alebo mi povieš, čo tam chceš, a ja ti zahrám Čerta diabla, mm-hmm. ale sám mi nenapadne ani bumčvach. Mm-hmm. No, toto si otvoril takú širšiu tému, a zahŕňa viacero úrovní. Vôbec to neznamená, že no, musia byť aj takí, aj skladatelia, aj interpreti, aj dirigenti, aj solisti, aj doprovodní hráči, no. Aj všetci, to je jedna vec. A druhá vec,
čo sa týka, samému mi nenápadne ani boom čach, to je zase téma improvizácie. Zase sa vrátim k tomu, že čo ten môj profesor hovoril, že máš nabehané kilometre na hmatníku doma, ano, nacvičené. Potom máš nabehané kilometre na pódiu, ano, ale v rámci tých kilometrov na pódiu, čo máš odohraté, sa ešte rátajú kilometre improvizácie. A teraz si pozri to, že koľko máš v rámci nejakej skladby možnosť improvizovať. Vieš, no, ja neviem, vo filharmónii alebo v tých v kaveroch, alebo čo, keď to majú zahrať presne tak, ako je to napísané, tam nemajú priestor na tú improvizáciu, ale ten, ktorý dostane tú možnosť, tak automaticky začínajú sa mu počítať tie kilometre na tú improvizáciu a keď sa mu to zapáči, tak už sám začne tvoriť vlastne. A od toho sa odvíja potom tá vlastná tvorba. Veľmi. Nepočul som ešte takýto inside názor. Vieš, ono proste, ja aj poviem, že nie som nejaký oslnivý hudobník ja, ale nikdy mi nerobilo problém, že tvoriť. A teraz som si možno uvedomil, prečo. Na tých bicích máš strašne veľa miesta na improvizáciu, že ty pokiaľ tam nehráš úplne niečo iné, niečo akože úplne od veci, tak ty si tam môžeš dosť robiť, čo chceš, pokiaľ to nevyrušuje a pokiaľ je to v tempe. Áno, áno. A potom asi sa ti otvorí toto okno, že vieš dať hocičo hocikam. Jasné, tak tá samotná improvizácia je aj taká psychologická črta aj v živote. Že človek je, ako keď sa hovorí, že hodia ťa do vody a plávaj. Áno. No tak čím viacej zažije človek takýchto situácií a ustojí to, tak tým viac zručnosti improvizácie naberá. Ale môže sa aj zablokovať a tým pádom ho to zase odkloní od tej tvorby alebo od tej improvizácie. Je to riskantné, no, že môže to niekoho aj položiť. Ja by som sa možno ešte vrátil k tomu spevu, ktorý sme rozobrali pre Lukáškov ako taký. Lebo ty ako si hovoril o tom, že každý sa vie naučiť spievať, každý by mal spievať, tak tiež mi tam napadlo, že či nie je možno nejaký taký v ľuďoch ostých, vieš. A napadlo mi to ešte zduplikovanie pri tej ukážke, keďže ja niektorých z tvojich žiakov poznám, hral som s nimi a viem, že ja alebo my sme ich za mikrofón nedostali a ty hej. Tak aký máš možno na toto názor, alebo ako tých ľudí prehovoríš, nech idú, nech sa nehambia? Tak ono sa to tomu, ono tomu žiakovi, alebo musí sa to začať páčiť. A podľa mňa aj cítiť takú svornosť, alebo tú rezonanciu s tým telesom. A keď sa to podarí, že vtiahnuť ho na tú hru, ho nahovoriť, neviem, aký je. Ale na to recept. Vieš, ako ich možno nahovoríš? Lebo tak asi sa stretol s tým, že ja nepoviem spievať, že vieš, že potrebné vokály, toto, že však vieš spievať, nie, že toto asi bolo. Vieš, určite. A že čo si možno konkrétne robil, keď, či to od človeka závisí individuálne? Určite od tej osobnosti. Ja to skúšam vlastne od malička. Tie decká, ktoré prídu, skúšam, že zaspievaj si to. A veľa je takých, že hambí sa a tak ďalej. Ale
väčšinou sa to podarí preklenúť, ale niekde sa to nepodarí. Jasné, jasné. Tak to už potom je mimo mňa, možno niekedy to objaví v živote potom dotyčný alebo dotyčná. Možno, že posledná otázka odo mňa, lebo ty máš pripravený ešte song, ktorý zahraš tu na gitare, tak posledná otázka pred tým songom. Že taká zaujímavá otázka na učiteľa. Že kto teba učil, alebo asi nie jeden človek, ale niekto možno taký najznamenitejší, alebo kto cíti, že ťa najviac ovplyvnil možno z tvojich učiteľov? Tak to je ťažká otázka. Keby som nechcel nikoho vynechať, sa to asi ani nedá. Vymenovať, ale ono, sú to učitelia aj od malička, rodičia moji, otec, mama, súrodenci, aj vlastne kamaráti, s ktorými som začínal a potom na hudobnej umeleckej škole, neviem, asi mená nebudem hovoriť. To je na tebe. Keď je niekto taký, že nehovorím, že najlepší, ale možno, že tam bol najdlhšie alebo čo, tak pokojne môže, ako to ty cítiš, či povedať mená, či nie. Tak ale možno tých z konzervatória, ktorí ma viedli na skladbe Luboš Bernát a na gitare Andrej Kellenberger, tak to sú asi taký, kde som mohol vlastne popri nich vyrásť. Jasné. Dobre, tak povedz nám názov skladby a môžeme ísť, teda môžeš ísť na to. Tak skladba má názov Rieka. Rozmýšľal som dlhšie, že ktorú pieseň zahrať, ale táto mi tak príde taká najvhodnejšia. Má dosť síce slov, ale zahŕňa tak celkovo nejaký môj vývoj aj v súvislosti s tým názvom podcastu Z garáže na pódium. Vznikala možno, že som to rátal aj 20 rokov, lebo nevedel som ju tak zaokrúhliť. Má trošku aj taký filozofický podtón a podarilo sa mi ju nejak minulý rok tak dokončiť k mojej spokojnosti a môžem ju teda zahrať. Jasné, jasné, nech sa páči. Ako pierko, ktoré nepozná smer svojej cesty, unášané kde tu ďalej, prostred ľudí a vecí. Zdá sa, že aj bezo mňa svet sa ďalej točí. Chcel by som sa tešiť už len z toho, že ťa vidím, ale ja sa bojím, bojím, že ti ublížim. Čo si myslím, že môj najlepší priateľ zabudol na mňa, že už ho tu niet. A ja tu bez neho som ako bez seba, bez neho, bez teba musím ísť ďalej. Čím dlhšie kráčam po svete sám, tým menej jeho cestám rozumiem. Musím sa skláňať pravde a slobode, čo keď som len otrok slobodnej vôle. Som byť riekou, ktorá po
pozná smer svojej cesty, v každej chvíli vedieť, odkiaľ kam vyústi, poznať každý meter svojej nekonečnej nahoty, mať na dohľad miesto, kde sa nebo zemi prikloní. Tu každý z nás, každý z nás, každý deň sa budíš do sveta, kde sa v mene Božom vraždí. Naše nebo nie je pre teba a vaše nebo nechcú naši. Koho je to asi robota? V pozadí sa zlato blíští, ja stojím na strane života. Ten zažíva bez rozdielu každý. Ako nič, ako prvý verš tejto piesni. Slovo dáva zmysel myšlienkam, čo spustia činy v nikdy nekončiacej chvíli. A ty si tam spolu s nimi všetko tvoríš, aj keď niekedy kvôli stromu les neuvidíš. Kráčaj ďalej, ako kráčali pred tebou iní, až kým predstavu, ktorú máš, nenaplní. Martin, to bola v tomto podcaste živá premiéra, alebo premiéra niečoho živého. Myslím si, že super song na to. Ďakujem pekne. Hudobne aj textovo a tou hĺbkou textu. Musíme pomaly končiť, tak keby si povedal niečo všeobecne ako odkaz, či už učiteľom, iným budobníkom, žiakom, hocikomu, čo sa týka hudby? Tak asi, aby sa nenechali odradiť a aby sa neporovnávali. Každý môže byť v hudbe jedinečný a aby skúšali teda tvoriť, lebo tá tvorba, myslím si, takým zmyslom každého človeka. Mm-hmm. Dobre, to je veľmi pekné a myslím si, že bude veľmi fajn, keď to týmto celé ukončíme. Ja ti ešte raz ďakujem, že si tu bol a všetko dobre ti prajem. Ďakujem pekne, Tony, za pozvanie.